No na tejto ceste, ktorej som, realizujem to, čo už viem realizovať. Akýkoľvek problém, ktorý som dostal, ktorý na mňa dopadol, mi položil a dal mi Boh preto, aby ma pritiahol k sebe. Už to viem, už to realizujem, preto najskôr idem a znovu si to zopakoval, myslím na ten problém. Odpúšťam ti, Bože, že si na mňa dopustil tento problém. To strašné boli. To sa nedá ani nikdy zvládnuť. Odpusť mi to, že to naozaj ťažko príjmam. Odpusť mi, že v tom príjmaní sa niekedy búrim, hnievám, dusím to v sebe, alebo sa smejem, alebo robím celkom úplne inú činnosť, než by som mal. Búrim sa rôznym spôsobom a chcem ťa, milujem ťa. Potom, po nejakej dobe, keď cítim určité uvoľnenie, pokoj, idem v tej situácii k človekovi, ktorý mohol spôsobiť ten problém. Odpúšťam tomu človekovi, lebo ten človek bol iba nástrojom, aby ma Boh pritiahol k sebe, k láske. Odpusť mi k tomu človekovi, vyjadrujem myšlienky, že som jedným slovom neprijal, búril som, hneval, dusil sebe. A to sa prejavilo v takom či onakom probléme a dokonca aj telo reaguje na takú či onakú chorobu, na ten či onaký pocit, emóciu. A chcem toho milovať, čiže milujem toho človeka Ježišovou láskou a nechal, aby tie lúče na neho išli. Medzi tým, kedykoľvek prosím, Duchu Svätý, zostup z trónu svojej veľebnosti a vybuduj si stánok v srdci svojho služobníka, čo je v mojom srdci. A do toho v tejto chvíli viac a viac, čo prosím, o čo vlastne ide? Boh je láska, preto prosím, nekonečný Bože, nauč ma povolaniu lásky. Preto si želám a prosím, moje myšlienky nech sú láskou, moje mlčanie nech je láskou, moje modlitby nech sú láskou, moje práce nech sú láskou, moje utrpenie nech je láskou, moja pokora nech je láskou, moje sebezaprenie nech je láskou, môj odpočinok nech je láskou, moja ľútosť nech je láskou. Celý môj život nech je láskou. Moje umieranie nech je láskou. O môj Bože, daj mi ústa lásky. O môj Bože, daj mi oči lásky. O môj Bože, daj mi ruky i nohy lásky. Premeň ma celého na lásku. Synovi, tomu, ktorý prijal tento kríž, sa obráciam. Tam je na kríži. Zomiera za mňa. Zobral za mňa všetky kríže. Ďakujem ti, Pane Ježišu, že si na tomto kríži si sa chcel mi dať spoznať, že ma potrebuješ a že so mnou počítaš aj k týchto strašných utrpeniach. Tvoje strašné utrpenie, keď porovnám svoje kríže, svoje utrpenie, je doslova ako by nebolo. Dávam sa ti preto k dispozícii taký, aký som. Dobrými, ale aj tými zlými vlastnosťami. Urob zo mňa svoj nástroj. Daj, aby som bol plný tvojho Ducha Svätého, plný tvojho svetla a tvojej soli. Očisti ma od každej temnoty a špiny, aby som ti mohol slúžiť nezištne a s láskou. Ukáž mi, aké poslanie si mi zveril. Amen. Takto idem k tebe znovu a znovu. Ďakujem. Milujem, ľutujem, odpúšťam, prosím. Ďakujem, milujem, ľutujem, odpúšťam, prosím. Ďakujem,
milujem, ľutujem, odpúšťam, prosím. Tak to jednoducho.